Čaute. Ahojte. Čo dneska za deň? Urobili sme si deň CF-mota. Ideme sa mu konečne povenovať po nejakom pol roku státia, keďže sme mali odpalenú spojku naposledy, ktorú sme zničili v Bosne. A tentokrát sme ju vymenili, ale nemali sme čas to ešte vymeniť olej a vyskúšať to, takže teraz si to konečne ideme všetko spraviť. Hej, no ešte v podstate sme na tom nejazdili už asi od októbra, keď sme boli na Tete. Tú spojku sme vymenili, však ako funguje takto na pocit, ale ešte sme to aj neskúšali vlastne naštartovať odtedy. No a postup je taký, že musíme to najskôr teda zohriať, ísť sa trošku povoziť na pár minút, nech sa to pekne všetko zohrie, nech ten bordel z oleja stečie čo najhlbšie, aby sme to vedeli vyliať von. A potom ho vymeníme, keďže sme aj spojku menili, aj olej by sa mal meniť. V tomto videu vám ukážeme, ako sa mení olej na CF-mote. Myslím si, že to bude veľmi jednoduchá procedúra, takže pozerajte s nami a uvidíme. No poď, naštartuj to. Myslíš, že to naštartuje? No neviem. Ale tak tá gigantická batéria, ktorá tam je, to by trošku naštartovali. pomiešaj tú 95-kovú desínovú benzín. Aj po 10 rokov by to naštartovalo, mám taký pocit, že to... No, počkaj chvíľu. A? Dobre. Ale trošku sa trápil. Zajímavé. Akže zvuk to má dobrý, to sa mi ľúbi. Vyskúšame tlaky. Tlaky to nejaké má. Funguje! Hej? No? Dobre. Nechaj to zohriať. Dobre. Trialista. Nestíham ťa aj natáčať, tak si rýchli. Je strašne divný pocit sedieť na takejto motorke po 8 mesiacoch, keďže už nemám dávno teneru a nejazdil som aj celú zimu, lebo sa mi nechcelo. Tak je to divné proste sedieť na takéto geometrii, no z tej rybárskej Hondy. No, ja som veľmi zvedavý, keď si to vyskúšam po 690-ke, ktorú mám teraz úplne porobenú, natočím potom video. Ale je to veľmi príjemná motorka a ten hladký plyn je tu fakt ako... Na to som vždy bol, aj keď sme ja vlastne sedel som, sedel som na Tete asi 5 minút na Peťovej, takže... Aha. A ten mal takýto hladký priebeh, podobný ešte hladší teda. A vtedy som si hovoril, že super. Aj sa mi ľúbi, že jak tu dobre zaberajú tie brzdy, aj tá zadná dobre reaguje. Je troška ako má veľkú volu, ale reaguje dobre aj predok. Tá spojka teraz ináč super reaguje. Áno. Úplne koko zabera jak nová, doslovne. Uncle Wang Rainford spojka, no, tak to som rád. Parádne. Pre kontext, Martin predal Teneru pred mesiacom alebo dvoma a plánuje jazdiť na CF-mote so mnou. Ja budem mať 610-ku a... Takže som zvedavý, že ako to bude prebiehať. Len... Ty kokos, aké brzdy to má, ako dosť dobre. A ty sa nemusíš báť. Ja toto vždy robím každému kamarátovi a vždy som to dobre ale zažil. sám si povedal, že nevieš, aké máš brzdy, takže... Ale hovorím práve, že... Náhodou by tam bol olej z tej zimy, čo to stálo a... Že to brzdí, no ja som prekvapený, ty vôz. Takto sa zazimovala motorka pred letom čisto. Ty kokšo, to videl? Dobre to brzdí, ty vole. Akože som prekvapený, ja tejto motorky moc nemám čo vyčítať, no nevadí, ideme sa obliecť. Je sranda, že ty si na nej v podstate ani moc nejazdil. Ne. Jak sme ju kúpili. Ako dobrá, ja som na nej bol na zábehu, len sa mi to neľúbilo, lebo neboli vyvážené kolesá. A po mojej tenere to bola taká iná geometria, ale teraz, jak dlho nemám teneru, tak je to zase zmena a nevadí mi to nejako teraz. Že by toto bol rok CF-mota? No neviem, no ale super, akože podľa mňa len treba vyvážiť kolesa, dať tam normálne tieto gumy, lebo na týchto som sa skoro zábil, keď bolo mokro. A ako po tenere to bolo také, že na asfalte to bolo nič moc, hej, že oproti tenere mojej porobenej, ale v teréne to určite je to, teraz cítim, že je tam pol nádrže alebo koľko a proste je to super, aj na tej Peťovej som to cítil. No plus, fakt ako ostré všetko je tu, takže relatívne dobre to funguje. My z toho nemáme žiadne doplnky, momentálne aktuálne je to 0 doplnkov. Ani servis tlmičov ešte neprebehol nič, takže... Takže na to, že to nie je 0 doplnkov, tak to funguje jak tenera asi spod 2000 doplnkov v eurách, takže... A sranda, že aj ten TED, čo sme na tom boli v októbri, keď tak spätne rozmýšľam, že v jakom stave prežila tá motorka, že v podstate vyzerá jak nová, aj keď sme išli relatívne dosť ťažké veci, tak som nadšený, lebo hej, no teraz, čo sme boli na Tete, išli sme výrazne ťažšie veci. Peťové CF-moto, hej, to bude na videách niekde možno. Ale však prežil, to je dôležité. Podľa mňa nemáte moc čo iné kúpiť stále v tej cenej kategórii. Stále platí to... Ak chcete dvojvalec, turistický dvojvalec, tak áno. Stále platí to, čo sme robili to prvé video, čo môžete vidieť, že najpopulárnejšie na našom kanáli, že CF-moto je najlepšia turistická adventure motorka 2024. Za mňa to platí, podľa mňa aj na 25 uvidíme čo 390, ale čo sa týka dvojvalcu, tak za pomer peňazí je to stále podľa mňa najlepšia adventure motorka. A ja som ten názor doteraz nezmenil. Chvíľu som to hejtil, to CF-moto. Chvíľu bolo také 2 mesiace, že som mal slabú chvíľku a potom si ju kúpil, takže vieš,
To ty si špecialista. Slabé 2 mesiace som mal, ale ináč ako podľa mňa, čo sa týka adventúr, už tomu trocha viac chápem, jak sa teraz vozíme tie enduro a tieto veci, že čo je akože adventúr, hej. Takže troška tomu viac rozumiem. Keď chce človek komfort, tak áno. No. Určite. No čo, ideme to ešte zahriať pred výmenou oleja, či ako? Idem sa obliecť, lebo ty si povedal, že na tom nechceš sa voziť. Ja som sa chcel na to voziť. Ja sa môžem na tom potom voziť, keď vymeníme. Dáme si závod so skutrom teraz, čo povieš na to? Závod so skutrom? No. Máš tu helmu? Hej. Môžeme si dať závod. Takže môžeš ísť akurát tak ty to zabehnúť. Nemám helmu. Nemáš helmu? Ne, môžem si dať robotnícku na seba. Hej. Dobre, tak ty zatiaľ rozmýšľaj nad životom, že prečo hejtíš motorky a ja si to idem zatiaľ zabehnúť. Okay. Čaute. Bol som sa na tom trošku povoziť, aby som to zahrial. Po dlhej dobe fakt, teraz som veľa jazdil na 690 a na iných motorkách ostrejších. No a je to akože zaujímavý stroj. V prvom rade tie rajdy, jak sú nastavené, čo si hovoril, tak to neviem. To asi ja, keď som na tom stál, by mu nebolo chrbát, ale s tým sa nedá jazdiť vôbec. Jazdiť, no. No vedel som jazdiť len keď stojíš, je to v pohode na mňa, ale ne keď sedíš, to je jedno. No ale pocity. Podľa mňa výkon to má kove, 400 padín, na čo sme testovali. Ako reálne si to myslím, aj keď na papieri tu píšu, ja neviem, 33 koní, alebo koľko má to väčšiu váhu. Na to kove si už úplne nepamätám presne, ale keď som potiahol 2, 3, tak to ide podľa mňa slušne, asi tak oproti tvojej Honde a kove išlo, takže podľa mňa to je jedno, tie isté motorky, teda ten istý výkon. Kove moc nešlo. No, tak jak toto, cca. Po druhé, ten plyn on-off, akože už som si odvykol na takéto veci, ale akože, treba to určite spraviť. Pozri sa. Ja viem, ale to ti nepomôže, tam fakt tú riadiacu jednotku kúpiť, alebo ja neviem čo, hej, tak aby vám ideálne ostala záruka, alebo neviem, ale treba to určite spraviť, lebo extrémne mi to kazilo aj po dedine, to ešte vo offroade. To 690 nová má oproti tomu hľadočký plyn, oproti tomuto. Ten plyn je výhodný v tom, že keď ho držíš, tak on ide furt, konštantne, že on necúka hore dole, nechodí jak niektoré KTM, ale keď proste pridávaš a púšťaš plyn, tak to extrémne proste seká, hej, že no, ale je to veľmi taká príjemná, ľahká, malá motorka, akože dobre sa na tom chodí, taká turistika, že za tých pár eur, keď si to porobíš, dáš tam. Ja by som ináč aj tlmiče dal spraviť, keď už robíme tlmiče na všetkých motorkách, lebo jednak by som ich dal odservisovať, lebo dostali náklady v Bosne dosť a po druhé, podľa mňa majú dosť veľký potenciál tie tlmiče, však cítil si aj na tej Peťovej, takže asi, lebo teraz pôjdeme možno za tým chalanom do Puchova, mu odnes nejaké tlmiče, tak ja by som mu to asi normálne zobral, tie tlmiče tiež, že to už ťa nebude stať až tak veľa a aspoň tu budeš mať, keď si na tom chceš jazdiť, vieš, lebo dobre sú, len treba to nastaviť. Aj ten predok, jak som išiel cez nejakú jamu, to bolo také tvrdé a podľa mňa to treba nastaviť na takú turistickú mäkkosť, si myslím, a bude to fajn. A plus vymeniť olej. Čo sa týka výfuku, tak v pohode zvuk, akože jasne ladený bol lepší, ale to je jedno. Ergonomia na mňa je to malé, ale akože na teba to bude v pohode. A nič, brzdy sú silné, prevodovka radí pekne, spojka ide fakt pekne, aj keď sme to proste vyhodili za Ankelvenk spojku, ale ide to úplne jak nové, možno aj lepšie. A nič, taká malá motorečka, akože dobre, len ten plyn, no. Tak som zvedavý, že nepozerali sme si samozrejme návod, ale však oleju sme sa už namenili dosť, takže ináč oproti tej Peťovej, on jak to mal porobené, tak je tam cítiť rozdiel aj výkonový, aj myslím si, že aj možno, asi rozetu by som asi nemenil na tom, to pokazíš tú motorku úplne. Teraz je to tak akurát aj do rýchlosti a do terénu. Dá sa s tým dosť slušne balansovať na mieste, hej, že ak sa vám ľúbi napríklad Aprilia Touareg, že na balans, tak aj toto je veľmi, akože som na semafore som čakal na vlak a proste dá sa s tým, akože je to dosť nízke ťažisko to má, tak však jak sme hovorili minulý rok, len je to také zvláštne, keď človek na to sadne po pol roku a porovná to s inými skúsenosťami, čo má. A hej, za mňa akože, mne sa takáto motorka už momentálne až tak nepáči, ako ja 660 je pre mňa iná trošku liga, aj posedovo, aj toto je taká klasická turistika, že sedíš vzadu a rajdy máš úplne vpredu, že máš také natiahnuté ruky. To je čo? Taký papandekel. Ty kokos. Dobre, nie je tam niečo obité? A vlastne tuším ani neprarazili. Akože Vaňu môžeš preraziť teoreticky s jen tomu krytu, lebo ten kryt akože nechráni to moc. Ty kokos, to má asi 100 gramov, ty kokos, to fakt. No, taký. Moc. Ale výhoda toho, že na túto motorku sú tak lacné tieto veci, že aj motor? Podľa mňa chceme ísť v októbri na grécky TED, možno. A mali by sme to, podľa mňa, mal by si nám kúpiť nejaký normálny plech, lebo toto je akože tam sú že aj dosť veľké skaly v tom Grécku, takže čo to je, nejaká 13-ka? No aj. Neviem, či tento šrob, alebo ešte. Som si akorát menil olej na 690, tak. Ja som nekúpil ani jeden návod, takže netuším, že čo, kde, ktorý šrob. Hlavne treba otvoriť ten nalievací olný, to je základ, keď meníte olej. Tak, aby si mal správny tlak pri vypúšťaní, tak najskôr vždy otvorte toto, to je absolútny základ. Očistil si to čističom? Ne, hento som ešte nerobil. Tak toto poď očistiť, ja to trošku streknem. Pojčaj mi čistič, náš drahý zlatý. Toto je nejaké. Tak to trošku. Treba všetko, aj tento filter. No to asi z druhej strany. To potom spravíme. Nastriekam ti tam do hlavy.
To spravíme. Ale toto je vždy veľmi dôležité otvoriť pri výmene oleja a tým pádom pekne bude odtekať na druhej strane veľkým prúdom. Tam je vlastne veľmi dôležité, aby bol čo najsilnejší prúd pri výmene oleja, ináč tu je nejaká gumička, halus. Skoro mi tam padla. Veľmi dôležité, Nezohral si to poriadne. Zohrial som to, že som sa tu vozil 15 minút. To je ináč prvá vec. Padla mi tam podložka, tak My sme robili ináč video o tom, že ako správne meniť olej na motorke, akože sa týka teoreticky, že najskôr treba výrazne zohriať, aby sa už to vylievaš. Tak to vyzerá ten olej po 1000 kilometroch. Po 1000 kilometroch? No, po jednej bosne, však áno. No. Musíme vydolovať tú položku nejako odtiaľ. Takže... Jednak to a jednak sme menili spojku, tak je dosť možné, že tam je tá spojka v tom oleji, vieš. Bohužiaľ, no. No a to som chcel ešte dopovedať, že teraz keď to máš otvorené ten nalievač, tak ten olej má väčšiu rýchlosť, jak ide von a tým pádom viac bordel zo seba bolo vlastne zoberie. Preto je to dobré aj zohriať, aby si vlastne premiešal všetky tie odpady, aby sa to pekne zohrialo. No ja som chcel presne povedať, že aby ste neboli špinaví jak ja, takéto rukavičky máme fajnové, nitrilové. No a nemusíte byť špinaví, je tam 100 kusov, takže 100-krát môžete meniť olej. To áno. Bez toho, aby ste mali špinavé ruky. No musím si to ja dozadu vážiť. Ja si idem nasadiť aktuálne, lebo... Včera som menil olej na 610 a som taký ruky mám vystriekané z cišticou a zo všetkého možného, že... No, šetríte si kožu, všetko, to, takže je to moc. brutál. Ja som si vybral M veľkosť, tak dúfam, že budú... Toto tam potom ide HF 682? Neviem, asi. To si pozrel, ne? Ty. Dúfam, čak prinášam neraz. To si objednával kedy ešte minulý rok? Ide tam, dúfam, že ten filter. Jaj, počkaj, nasadíme si Gloves. Takže takto, ešte aby som upresnil tú motorku, že ak máte potrebu ju nejak výrazne tuniť, že teraz idete tam meniť podvozok a proste všetko možné, tak väčšinou z našich skúseností, čo sme sa už poučili za tie roky, je to znak toho, že tá motorka není pre vás dostatočná a treba ju radšej vymeniť za niečo iné. Ale ak sa vám to C-moto ľúbi v stock podobe, že aj podvozkovo, aj proste geometricky, aj výkonovo a že tým tuningom nejakým jemným, čo sa týka riadiacej jednotky alebo nejakého nastavenia tlmičov, tú motorku trošku vylepšíte o pár percent, tak si ju treba nehať jazdiť na tom. To bola taká vsúka moja teoretická, lebo čo sme sa my popálili, že sme tunili tenery a akože popálili, všetko človek sa učí, aj to zabava, len to stojí peniaze, no. Že ideálne mať fakt motorku, ktorá od výroby vám príde, že je dobrá, nie že teraz kúpim motorku a mám pocit, že tam musím polku veci meniť, aby sa na tom dalo jazdiť, no. Takže mám pocit, že to C-moto je v tejto kategórii dostatočné. No takže zhoriaté to je, hlavný olej je vyliatý. Musí to byť čo najriečší ten olej, najteplejší a hej no, nech sa čo najviac bordel zo sebou zoberie von. To bude oriešok, možno budeme musieť ísť do skolu pre nejaké nárade. Idem vyskúšať teplotu oleja. Zrovna je to taký dosť... Akože je dozoriatý, akože nie je to úplne vrele, ale... Ja musím ísť pre moju techniku overenú, takú redneckú veľmi. Ja mám na tento ináč doma kľúč, som ho mohol zobrať, len som na to zabudol, to sa dá z AliExpressu kúpiť za pár eur, taký kľúč, čo sa vlastne na toto nasadí a tým sa to dá potočiť. Aj moment sa tam potom dá dať, no, takže ty ideš čo zobrať, nejakú gumu? No, šmirgel. OK. Čo si nakoniec vymyslel? Nemám ísť fakt domov pre ten kľúček, tomu za 5 minút som tu. Neviem, či to poviem, lebo... A ty si takýto šmirgel zobral? No ide to, no, nebolo to našťastie moc dotiahnuté. Len otázka, jak to dať naspäť, že či takisto... Normálne takto isto, sa nemám veľa doťahovať. Všetci doťahujú, jak neviem, toto a... Na TR-ke píšu 17 krúťak, tuším. Víš, dáš rukou so šmirgou. Víš, že to nesezolo. Takže ono sa to pekne zalepí, no len sme to očistili sme to. Akorát chcem povedať, že to idem očistiť ešte. No však aspoň trošku to vystriekaj, nech tam není oné. Takže ono to nie je nejaké špinavé, že sme to umývali tú motorku aj dosť poctivo po Bosne. No tak vždy je lepšie to vystriekať, na to sme si dobrali čistiť. No všetky tieto veci, čo tu máme, tak viete u nás zakúpiť na e-shope. Alebo nám dajte vedieť, teda okrem C-mota. No. Takže aký je teda tvoj plán, že keď to vymeníš, tak budeš na tom jazdiť? Neviem, ešte uvidím. Nechceš sľubovať, hej? Ne, nechcem sľubovať, ale určite niekedy možno, ale momentálne na to nemám čas, takže nemám čas aj na svoje motorky, ktoré mám doma, takže nechcem sľubovať, že na niečo budem jazdiť. Je to krásne. Môžeme porovnať ten filter, či teda 682 je to Hilfa filtro. To vyzerá, keby to nebolo ani dotiahnuté? Neviem, také polohrdzavé to je. Bol taký jemný, no. Také neviem, je to divné. Čínske znaky sú tu, na hentom budú tiež, som zvedavý, či to nebol fakt z výroby. Bol tak jemne dotiahnutý. Neviem, pochybujem, že to je z výroby, to by sa malo meniť pri prvom servise. A tu sú tiež čínske znaky, takže... OK, tento je namazaný, pripravený, takže musíme z toho čistiť toto. Ty vole, ale to asi tá špina. No a však to je za gumičkou tá špina, to je v pohode. To je špina z Bosny ešte toto. Jasné, to je nič. Však čistím krúžok okolo. To sa rukou robí. Najlepšie to prstom. Hej, na čo mám handru a rukavice? Prst najlepšie, no a handra ti tam nechá tie čmolinky z toho.
Mám to rád. Jak to môže nechať, ty používaš servisky, to preto, ale ja používam ja používam svoju ruku. A nemôže ti, handler ti nemôže nechať nič takáto kvalitná bavlina, čo práve my to možno tam nejaké čínske, čo si ty kupoval. Jasné. Domov, ale tieto naše tu nenechávajú fakt, že nič. Takže ja sa stavím. Ten kruh treba pekne vyčistiť, lebo keď tam ostane štrk, tak vám to nezatesní poriadne a vám to bude slziť. Jo, je to dobré. Je to dobré, to guma trocha niečo pobere, ale hej, teraz máme čistené. Jo. Dobre, toto je pripravené, ten igelit musíte dať vždy dole, ne, že na to zabudnete, lebo zadresá vám motorka. To sa dá tam nasadiť s tým igelitom? Hej, dá sa, stáva sa to ľuďom. Jakček tam máš? Na internete som to videl, že sú menšie tieto igelity niekedy. A nechajú to tam ľudia s igelitom. Je to namazané, ináč za normálne okolnosti to treba mazať. Ne, je to namazané. Trošku tam šláhni to oleja. Ne, je to namazané. To je vazelina Origos tam. Jo. To je pripravené, ready to for use. Je fajn na týchto motorkách, takýchto typov, že máš len tento jeden filter, že je to dosť easy. Jeden štroba, jeden filter. Dobre, ešte si do neho naliať, keď tak trocha oleja ináč. A to som v živote nerobil. No ja to vždy robím, takže mi podaj olej. Ale je pravda, že ja mám vlastne KTM, ja to nemusím robiť, lebo tam máš iné filtre. Čo tam teda dávame? 7100? 10V40? Aj no, úplnú klasiku však. A ako nebudeme s ničím vymýšľať. No, to je super, to chalani dávajú do KTM 500 do hoci čoho, takže... Troška tam voní to, ako jak voňavka. Neviete, či to z toho? Vidíte, troška tam dám, nedám tam toho veľa, nech tam No niečo. teraz jak odhadneš, koľko tam máš, že odrátaš tie fľaše? Čaku, budem pozerať do toho viečka. Nedal som tam toho veľa. Teraz Pozrieme návod, že koľko tam máš, troška ale... mi toho vytečie určite, Tuším ale... nejak 2,3 litra alebo tak, ale musíme to pozrieť. No to pozrieme návod a tak to je hore dole. Neodporúčam toto robiť, keď to nemusíte. Akože ak si chcete predĺžovať výmenu oleja, kľudne, ale... Ja len toto tu zavadza, vieš. Hej. To je to zbytočné. Toč. Šmíka tá rukavica. Keď ti to nevybere odtiaľ. Dobre. Vidíš, nevyteklo nič. A toto je fajn na takýchto jednoduchých motoroch, že fakt, že jeden filter a jeden šroub a nič to nemusíš riešiť proste. Počkaj. Na 690 mám dve sitka, jeden výpustný a dva filtre. Ale nie to až taký problém robiť. 690 je... Zaujímavé, že tie z vody sú už studené, to sú čo za z vody? No. Jak to, že sú také studené hneď? Ukáž? Skúsi chytiť. Ale však fúka vonku vietor, Skús takže... chytiť. Viem, že na lacných výfukoch vždy bývajú teploty z vody ešte hodinu. Ale tu sú zaujímavé, že sú studené. Tak sme vonku, asi sa to tu prefúkuje, Neviem, takže... či to nie sú nejaké drahšie. Titánové z vody? Z vody, no. Teraz bude vyzerať ten filter, aký by v živote nebol vymenený po tomto šmirgli. A však ale aj keď použiješ ten nastavec, teší to zošúcha ten filter, takže to je v pohode, to není akože technická vada žiadna. Teraz neviem, jak to mám dotiahnuť silno, ale čak ruka nedá veľa, ne? Či? Ruka nedá nič. Rukou dáš možno 5 krúťak, keď tam dávaš ruku. Možno keď použiješ 2, tak dáš 8, 9. Ale ty si silný, možno aj 10 dáš. Ale nemáš šancu tam dať taký krúťak, jak tam má byť. Dobre. Ale cítim v ruke, že A tak robil si to na Tenere roky a robil si to na iných. Na Honde máš tiež takýto filter? Ne, čo si? Na Honde jak vyzerá? Tam je nejaký malý? No dobre, niečo tam už drží. Ono vlastne, keď sa to zahreje, tak sa to trošku zalepí, takže malo by to byť dobre potom. Následne, teraz keď to máme poriadne zatiahnuté, zoberieme pod nádobku, necháme tam hen, roztrela sa mi rukavica. Jak som ťahal, so šmirglom. Na čo to teraz čistíš? Teraz to vystriekam preto, lebo tam ostane olej a nebudeme vedieť, či nám teče alebo neteče a samozrejme ostane špina na motorkách, kto chce mať olejovú motorku. No. Takže treba to určite vyčistiť celé, nie teraz, ak je to teplo, ten motor, ak sa to odparuje. Takže to tak nemáte ten kľúč, tak šmirgela ruka, no. Dobre, vyčistené. Teraz je to hen čistúčke pekne, takže budeme vedieť, či slzí alebo ne potom. Ňam. Ináč ešte jedna vec, že ak chcete mať čistú motorku, tak nechoďte do Bosny jazdiť, lebo tam sú také špeciálne kamenisté červené mláky, že potom aj po brutálnom čistení to vyzerá takto tie z vody a ešte viac. My sme to ešte relatívne nezašpinili, lebo sme nejazdili až úplne také extrémy, ale niekedy človek odtiaľ vie dojsť. Ja som bol na Tenerke pred 2 rokmi v Bosne a došiel som fakt akože vyzerala, hej no, doteraz tak asi vyzerajú tie z vody, z tej Bosny. No. To nič moc. Ja si dám nové rukavice, lebo... To už tak rýchlo sa ti rozstrelí? No rozstrelí sa predpolu, som ťahal so šmirglom, nie? Tak. A tie rukavice, keďže sú veľmi lacné, dávame ich fakt lacných, predávame, tak ich môžem používať koľko chcem. Na dolievanie oleja, hej, si ideš dávať rukavice. Nie, však ešte nemám podložku vyčistenú a tak. Toto sa mi ľúbi na týchto motorkách, kde majú jeden filter, ktorý sa iba zatáča, že keď to fakt rukou dávate, lebo fakt niektorí šialenci servisoch to tak zaťahujú, že to dajú, neviem, podľa mňa dokým vlázu a ja som tak raz mal na Tenerke zaťahnutý a nešiel mi, asi pol hodinu som nevedel šmírnom poliť, som myslel, že mi praskne žila na čele a nadával som veľmi, to bol asi po prvom servise Tenerky. Úprimne radšej to zaťahnuť menej ako viac, to platí na všetkých motorických častiach, lebo niekedy aj ten krúťak, aj ten moment, čo tam je písaný, napríklad čo som si ja študoval, tak dobre, že máte momenťak, ale poprvé otázka je, že kedy naposledy bol kontrolovaný, či správne funguje. Otázka, či ho vykrúcate po používaní.
No a po tretie sa stáva, že keď napríklad máte momenťák a použijete takú predĺžovačku a dávate to trošku do uhlu, že nie je to úplne na kolmo na 100%, čo sa môže stať pri pive, pri večeri, tak ten moment sa tam proste potom zväčšuje, hej, keď to robíš. Takže videl som už ľudí, čo na takých offroadových motorkách, aj napríklad ostrých KTM endurách, proste popraskali tie šroby dole v tej kasni, lebo použili moc veľký moment. Takže čo väčšina ľudí hovorí aj na forách, že napríklad ak píšu, že 15 moment, tak kľudne 14-13, keď tam dáš momenťakom, tak sa akože nič nestane, hej, že aj tak sa to tam zalepí ten šrob. A ešte jedna taká zaujímavosť, čo som si tiež študoval teraz pri výmene oleja na 690, že ty vlastne keď máš horúci motor a ty teraz napríklad ideš čistiť ten šrob, hej, že máš šrob a ideš ho vystriekať čističom na brzdy, no on tým pádom akože výrazne dohrievam to, aby sa tá podložka zliala. To nemusíš robiť. Aby náhodou začala tiecť, hej. To nemusíš robiť. Chalan ten Robo, čo má, no pekne, tam na tom olej. Není, to ten horák išiel. No jasné. Chalan, čo má tú 500, ten Robo, tak on hovoril, že on 20 výmen robil na tom a nevymenil tú podložku, nič to nerobil a stále to drží, takže... Ja hovorím, každý má svoje procedúry, ja mám svoje. No a to som chcel, že ešte dokončiť, že vlastne niekto písal na fore, že keď máš vlastne horúci motor a studený šrob, lebo ten šrob vystriekaš čističom na brzdy, čistíš ho, ten magnetický, a keď to tam vlastne zakrútiš, tak tým, že ten šrob je studený a motor teplý, tak ten motor je roztiahnutý, šrob je stiahnutý, lebo však fyzika, a potom sa tam vlastne akoby viac zakusne ten šrob. Že ty tam síce dáš 15 krúťak, ale on ako keby ten motor, keď sa stiahne potom naspäť do studeného stavu, tak viac sa zakusne do toho šrobu. Preto sa niekedy stáva, že keď povolujete, ja neviem, dáte to do servisu a oni to tam dajú akože napresno, dajme tomu, a potom to povolujete. Magnet úplne čistý. Magnet čistý? Tak paráda. Žiadne piliny, nič. Tak asi to ostalo vo filtre o motore. Troška tam je, ale to je také úplne. Zvláštne, že taký magnet, taký malý tam je, že väčšinou na motorkách je taký, že má aspoň pár centimetrov do dĺžky. No. Toto je taký dosť aký hračkársky magnet. To bolo také, že však stačí to. No to som chcel, že ten šrob sa tam proste ako keby tak zakusne a videl som, že normálne, že typek pri odťahovaní praskol ten šrob, nie pri zaťahovaní. Že normálne, že proste išiel si myť olej, odťahoval a praskol tu taká malá trhlinka. Stačí, že sa tam robí miniatúrna trhlina v tom šrobe a začne vám to slziť. A stačí, že to začne slziť a proste budete mať všetko od oleja a proste problémy s tým, takže potom treba kúpovať novú vaňu alebo ja neviem čo. Takže treba sa dať zvariť blok motora. Hlavne toto sú také skôr blbuzdorné motorky, tieto Hondy a takéto väčšie motorky. Čím väčšia motorka z pravidla, čo mám skúsenosť, sú blbuzdornejšie. Aj Tenera má... Skúsime to ešte na... No skús, no. Postav sa... A ide to ešte. Treba to ešte poriadne, to si zabudol. To sme robili v tom videu, len si to zabudol spraviť. Aj Tenera vlastne má písané, že máš 35 či 40 krúťak, čo je absolútny nonsens do toho šrobu. Neviem, do čoho to dám teraz, lebo keď toto prevrátim tak sa podľa mňa tá bednička strašne vysoká. Takže ten krúťak vôbec tam, ty to dokonca si hovoril, že tuším rukou to zaťahuješ, ale zase na druhej strane niekedy niekto je moc silný, vieš, že ty si taký slabý, ale niekto má veľkú silnú ruku, takže zase odporúčam radšej ten momenťak. No. Nejde o slabosť, alebo o to, že ide o to, že či má človek cít alebo nemá. No. Keď nemá človek cít na tak áno, keď nič nezaťahujete, neservisujete, tak áno, ale keď aspoň niečo si robíte, tak je to pohode. Dobre, to je vyteklo to všetko. Hej. To už je slzenie, to je nič, nebudeme to zabíjať častým. Jo. Takže hovorím, ten moment radšej dať menej ako viac. No. Keby to náhodou, že tečie, že idete sa povoziť po okolí a pozriete to poprvé vymenia, že niečo tam je nejaká slza, tak OK, tak to dotiahnem, ale akože hej, za celý čas, čo jazdím na motorkách, za 12 rokov sa mi nestalo, že by mi tiekol nejaký šrob proste, takže... Jak mi povedal kamera servis, tak na momente, ak používam, až keď zaťahujem veci na motore. Aha. Takže tak. Ja keď som bol mladší a ešte neskúsenejší, tak ja som utrhol blok na Suzuki RM85. Ja to si bol veľmi mladý. Som to tak zaťahoval, že... No opatrne. Neviem, aký je ten krúťak, nepozreli sme návod, takže... Mám to pozrieť? Ale pozrieme potom. Myslím, že dobre. Koľko si dal? Neviem. Vyšiel ešte stále, ešte by mohol podľa mňa ísť. No výhoda týchto šrobov, čo majú podložky, je, že oni to aj tak dosť do tej podložky presúvajú ten krúťak, takže tu kľudne môže ísť viac. Napríklad na 500 sa píše 20 krúťak na tento šrob, čo je akože úplne jemný motor, hej, takže na Tenere je 40. A to zase prehnali, no tam potom to ľudia vyčítali, že tam viac ako 35 by sa nemal dať. Vieš čo, mám toto problém s týmto, že... Ale my máme ináč krúťakový oný moment. Vieš čo, mám problém, že ja mám všetky vždy šroby na malú hráča. Jaj. A tam viem, že nedám na tej maličky naschen, ten KS mal takú maličku hráču, že tam nedáš viac ako 20 mm. Však daj tú malú a zaťahni to naplno. Len na malú nemám nastavec na to. Ale musíš mať... To je 17 toto. Tak nemáš tam ten konvertor? Ale tam pôjde minimálne 25 sem, lebo je to 17, takže 30 tam pôjde minimálne, takže... Ešte 30 by som do takýchto šrobov, akože Tenera hovorím má písané, ale to akože nonsens 30 tam dal. Ja som tam dobre, dával, necháme ale... to tak, keď sa to náhodou začne slziť, tak to proste dotiahneme. Tá motorka nemá až také vibrácie alebo niečo, že by sa to malo nejak povolovať, takže nemyslím si, že to je, smerodajné, no. Takže pozreli sme návod a ide tam 2,5 litra oleja.
To je jedna vec a po druhé ten Čo šroub je to? má 25 krúťak, takže cca tak, jak sme si mysleli, že to má. To tak býva na tých s podložkami. To je nejaký bordel ešte troška. No na tej gumičke bol bordel, treba ju vystriekať ešte čističom. Gumičku som už robil predtým, Áno. ale toto som ešte nerobil, tu vždy ostáva bordel v tomto zákuti. Ja to vždy robím prstom, mám rád tieto olejové, vieš, takéto. Ako prst je OK, ale ten prst nemá nasiakavosť, takže vieš, koža je nasiakavá Ten bordel síce, zoberieš ale... z toho, vieš. Nezoberieš, nikdy takto Zoberieš, dokonalo. lebo viem, robím to doma, takže zoberieš. Teraz som sa namenil do zolej, lebo Jak povedal ďalší chalán, môžeš niečo robiť dlho, ale môžeš to robiť dlho na hovno, takže... Tak dobre, však ale vidím, že ten bordel bere na ten prst a utieram to dosť nohavíc, ne? Ale my to robíme všetko správne, teda aspoň na ten laický oný, no mohol by som to nevylievať. Tak je to iná káva, keď to robíš každý deň 100 krát, že v servise, profesne, a keď to robíš takto, ale akože stále si myslím, že sme sa už tých olejov navymieniali aj na drahších a ostrejších motorkách, takže Takže na oleji fakt není čo pokaziť, to robia brigadníci väčšinou v servisoch. to je skôr taká oddychová aktivita. Hej, no. Poznám servisakov, ktorí robia auta a vyslovene menia iba takéto veci, ako je olej a takéto srandičky, lebo aj nechce robiť a majú z tohto najväčší zisk, lebo v podstate zisk je na tom dobrý, na týchto výmenách oleja a mohol by som to chytiť nejak ako človek, lebo vylievam. No. Tak lebo teoreticky si vieš urobiť taký systém, že to vieš mať spravené veľmi rýchlo. Keď sa vyhneš nejakým tým čisteniam dôkladným a takto, tak to vieš mať za 20 minút a vieš si zaúčtovať hodinu, takže... Áno. Ale to už sú detaily, no snáď to robí každý poctivo, lebo toto si myslím, že je jedna z takých vecí, čo ľudí dokáže dosť triggernúť, že dojdú do servisu s tým, že budú spokojní, že ich motorka je v najlepšej peči, čo môže byť a potom tam niečo uvidia, že bolo nejak zle urobené alebo nejak moc zaťahnutý šroub alebo niečo neočistené a majú z toho nervy, takže... Kúzal ten fakt motu tak dobre voní, že podľa mňa to všetci kúpujú preto, lebo to voní. To je jediný vlastne olej, toto čo používame mimo 300 v motore. Ja nejazdím nič, len 300 olej. Onde? Všetkom. Všetko to mám. V aute som už pozeral, do môjho osobného auta som už pozeral 300V, existuje, ale tá cenová kategória a tých 6 litrov tam ide to akože to mi už troška že zabolí, lebo tá výmena bude miesto 60 € stať možno 150 alebo 200. No ten 300V má také trblietavé, normálne krásny zelený olej a sú tam také úplne také, no vyzerá to geniálne, ten olej absolútne luxusný, keď ho nalievaš do motora, tak máš toho proste dobrý pocit, takže hej. Dáme to tak, spravíme to tak, ináč som si všimol, že na týchto rukaviciach, pozri sa, klasické rukavice gumené máš takéto hladké, ale túto na tých prstoch sú taká zdrsená časť, že vyslovene aké by to bolo robené do servisu. Pre teba, aby si mohol oťahovať a zaťahovať hento. Koľko si hovoril, že tam ide oleja? 2,5 litra. No tak tam dáme 2,3 a potom to naštartujeme. Ne, 2,5 tam dáš. Nedám tam 2,5, lebo ja to vždy štartujem z menej, lebo potom nikdy nevieš to napresno dať a tvoj systém je do na toho filtru sa ti vždy Ja dostane ako starší a mudrejší ti hovorím, že tam daj 2,5 a ideme jazdiť. Teraz si to ideme naštartovať. Máme to naliaté na 2,3. Ináč tento displej, že ak sa hodinu zapína, to má ako Ale dosť ty to triggeruje. nemusíš čakať, ty môžeš naštartovať aj predtým. Ale má to taký jemne klepkavý zvuk, ale ja mám pocit, že moja Tenera to robila od výroby, že to je ten motor, lebo oni hovorili, že vraj vrch motora je z Tenery či spodok či čo. A má to je tam taký nádych takých japonských ventilov. Ale je to zaujímavé, že ten olej bol tak špinavý, že toto isté sa mi vlastne stalo na Honde. V podstate toto isté sa mi stalo na Honde, že ja som prvú výmenu mal po zábehu relatívne špinavý a druhá bola úplne že špinavý a tretia už bol v pohode. Kaž to. Ale akože pozri sa, to je jak bahno, ty kokos, vidíš? No však dobrá, tak tá spojka, čo nám odišla, tak musela niekam ísť, ne? Vidíš to? Čo ti dáva, to nie je To olej. je čisté bahno toto ten olej. No chlapci, a teraz si predstav, že na tomto by si jazdil ďalších 5000 km, čo je v návode, či koľko. Neviem, čo tam dávali v autorizovanom servise, ale... A ja si myslím, že tam dali normálne nejaký motorex, len Ale pozri sa, jak to vyzerá, hen. Problém je podľa mňa tej spojky, ktorá sa do toho rozpadla. Vidíš, jak to vyzerá? Jak Vidím, jak to vyzerá. Má si v tej nádobke niečo, či ne? Ne, mal som tam Hondy olej, ale to bolo nič, to bolo Však to je tá Honda tam v tom. To bolo troška olej, ale... Sranda, že v Honde, keď som zabiehával, tak tam boli vyslovene kovové častice na pozabehu, ale po tej druhej výmene už neboli, ale tuto nebolo nič. No ale otázka, kde sú, lebo niekde musí byť tá spojka, čo sa pokazila. Ona síce ona sa nepraskla, ona len trošku sa zošupala, no to je pravda. Keď máte rukavice, môžete sa hrabať olej. Ideme tam doliať teraz, ideme spraviť check oil level. To by som mal trošku dlhšie zohriať, ne? Nie, tak ja to nejdem zohrievať, ja tam dolejem do polovice a vybavené, však ako čo. Tam ja som to chcel, aby sa dostal do filtru olej, aby sme vedeli presne, koľko máme mať. No tak ne, ale ty máš kontrolovať olej tak, že ho zohrieš. A potom to narovnáš, vieš, takže...
OK, ja to takto vždy robím. No, ale vážne, akože, ale však dobre, ono to je zohriaté, tá motorka bola tu zohriatá. máš na to mierku, že toto hore dole chodí 100 ml. Ja viem, len ti hovorím, že ten olej sa vždy kontroluje pri zohriatej motorke, nie pri studenej, vieš. A tak ten olej je zohriatý, lebo motor bol zohriatý, takže to je v pohode. Dobre, teda tam dodať ešte. Oni nechávajú rezervu, určite aj hore dole 200, vieš, aj hore určite 200, takže dole ja máš. Je tam skoro. Je tam 2,35. No, v pohode, daj tam 2,6. Čím viac oleja, tým viac maže. No zase není to dobre, potom vieš, gumička tomu stala. Není dobre tam mať veľa oleja, lebo potom sa ti pení a nemáš však jasné, dobre. to Je tam treba to mať v polovici. Hej. Ideálne. A dobre, však dám tam 2,5 a uvidíme, čo to spraví. Dobre, teraz je za polovicou, takže už tam viac nebudeme dávať. To je akurát. 2,5, ukáž. To na ďalších 2000 km, po ktorých to budeš meniť za 2 roky. 2,5 tam je, takže. Ja si myslím, že po tete to najskôr budeš meniť. Áno, potom gréckom. Jedine, že by sme dali nejaký diaľničný trip, zoberiem tenerku a namazané. Dáme si nejaké drag racy. Namazané. Ináč to sme nespomenuli, že vlastne ako náhle máte nejaké gumičky, vlastne sme to spomínali, treba ich mazať najskôr. Predtým, než dáte tam, prvé to zaťahni. Ale páči sa mi všeobecne táto kvalita, jak to má celé motor riešené tieto veci. No. A dosť je to dobre správené, ako fakt, že čínske motorky, ako dajme tomu teraz tie nové značky, počkej na Vodže a tieto, oni sú tiež fajn spravené, ale tie detaily sú tam nedokončené. Ja neviem Vodže 900, jak vyzerá do detailu, akože pozerali sme to na výstave, ale nepamätám si, aké to bolo. Ešte nebolo to moc dobre, akože veľa tých čínskych motoriek, čo som pozeral, tak malo strašne nedotiahnutú kvalitu a nedotiahnuté veci mali, že vždy tam bolo vidieť, že to je Čína proste, ale táto motorka síce má Yuan a takéto komponenty, ale keď sa hoci kde pozrieš, tak je to dotiahnutá motorka v podstate. Táto motorka stále by mohla stať viac. Že tak, jak sme pri tom kove boli trošku sklamaní, že tá cena tých 9,5 či koľko nám prišla veľa za tú motorku, tak táto motorka za tých 6,5 či koľko by kľudne mohla stať aj 7 niečo. Nie, že by sme chceli motivovať dealerov, aby to spravili tú cenu, ale... Ešte kove je podľa mňa tiež akože fajn, čo sa týka toho vizuálneho opracovania, ale ako náhle ideš brzdiť, pridávať a jazdiť, tak tlmiče treba spraviť, čak sám chalan, ktorý to má, vlastne to dlho povedal, že sú tam nekvalitné pozdrav v tlmičoch. No, takže toto CMO, na to, že to je Čína, už sme to hovorili x krát, tak je to kvalitovo fakt na... To je proste európska motorka. No. Takže hovoríš, že keby do toho dáš tých 1000 eur, že by to jazdilo? Plech, sedadlo, riadiaca jednotka, nejaké detaily, tlmiče spraviť a máš normálne motorku porobenú. Ono to podľa mňa jazdí už aj teraz aj bez tých 1000 eur, keď nie si náročný používateľ. Ale samozrejme po tých 1000 eurách to bude jazdiť oveľa lepšie. Mne jedine, čo fakt vadilo, tak nevyvážené kolesa sú aj tu z výroby troška, takže troška boblujú. Nízka sedánka na mňa a trhajúci plyn, ináč je super motorka. Jo. A ináč tie kolesa ma celkom prekvapili, lebo som sa bál tých, že budú bezdušové a že sa to, akože obiť sa to obije, to je jedna vec, to je v pohode. Ale sme sa báli, že proste sa to neviem jak rozpadne a ten Peťo to mal teraz v Bosne. Ešte bude kopu videí z tej Bosny a aj zhodnotenie nejaké. No a mal tam fakt ostré gumy, mal tam tie Michelin trackery, čo vôbec akože nie sú gumy na takéto kolesa stavané. A chodil s tým všetko, kameň, skaly a nič. Bude ešte jedna vec, že táto expanská a celý ten tlmič vyzerá absolútne hračkarsky, že oproti iným motorkám, jak napríklad 690 alebo tá 500 alebo iné motorky ostré, máš proste taký šulec, alebo aj proti tvojej Honde, čo máš teraz ten nový tlmič, že toto je úplne také miniatúrne, že to tam je len tak nasunuté a aj tak to proste jazdí celkom slušne, takže neviem, jak sa to prehrieva, keď na tom chodíš rýchlejšie, neviem, koľko to vydrží. A fakt, že človek, keď chce Ultimate Performance, tak musí mať úplne iné komponenty, ale proste to jazdí. To CMO to je taká príjemná motorka v tom zmysle, že ona proste jazdí. Ale rozumieš, že ono je to vždy robené tieto veci, teda na TR-ke to nebolo nejak robené, ale z tej starej, ale to je aj ten rezervor, aj všetko tak robené, že na tú jazdu turistickú, keď ideš určitým tempom turistickým, tak to vydrží a neprehrieva sa to, vieš. Ono vyslovene na motokrose, keď som išiel, tak tam sa mi reálne že zahrieval zadný tlmič, ale to zo skoku, lebo on musí vytlmiť dopad, tak tedy tam šupá proste a tedy sa prehrieva. No toto je to zaujímavé, že na motorke podľa mňa stačí len o trochu ísť rýchlejšie, ak by si mal a všetko potom už proste zlyháva, takže keď fakt si držíš tú pomalú rýchlosť alebo takú normálnu, klasickú, turistickú, tak tá motorka vlastne podvozková je úplne v pohode. Ale ako náhle chceš trošku rýchlejšie, tak musíš to začať riešiť. No nič, olej máme vymenený, pôjdeme sa trošku povoziť, asi poskúšať to a takže dúfam, že sme vám niečo ukázali a určite pozrite na e-shop, čo predávame na motorku, hlavne veci, ktoré my sami používame. Postupne doplňame ďalšie, na CF Moto tam tuším ani zatiaľ nič nemáme, ale minimálne ten filter a olej by sme tam mohli dať a nejaké veci k tej výmene. Takže pozrite náš e-shop a poprípade nás príďte navštíviť, keď pôjdete okolo.
z Osenca smerom do Bratislavy, sme na začiatku Bernolákova a Martin s vami určite raz prehodí pár slov. Aj Rasťo. Jo, tak vidíme sa pri ďalších videách. Čaute. Čaute.